Věděli jste o tom? Vážně jste o tom nevěděli. Začínám točit v HD rozlíšení. Tak, a už to víte. Ajte pri mojom druhom blogu. Dneska sa budeme ho rozprávať o mojej budúcej svokre. K vám úprimný, určite by som nechcel svokru, ktorá sa stále na mňa usmieva a má k tomu aj zákerný pohľad. Chce ma ohovárať! No, nemôžem sa k tomu vyjadrovať. Ona stále píše na Facebooku. Príde na Facebook, už tam pošta od svokry. Či sa stará ma dobre o jej dcéru? Áno, o jej dcéru. Píšem, že áno. Dobre sa starám o jej dcéru. A už i ďalšia otázka. Či je doma navarené? Či som navaril? Či upratujem riady? Či neviem, čo robím? Ešte mi dobre, že nenamontuje GPS do zadku. Počuje, že mi niekto hlúpe na dvere. Idem otvoriť. No hľadajte, kto tam je. Svokra. A už buzeruje. Že čo stále sedím na Facebooku? Čo nič nerobím? A stav... No a čo mám robiť? Sedel som tam iba minútu a už si sťažuje. Ja... On sa pokakal! To bolo trápne, že? Ahoj, ľudia. Zamýšľajú, čo budeme robiť po škole. Ale ja to už viem. Budeme zarábať. Budeme zarábať peniaze. To bolo. No, sa mi to nepodarí, no, no smejte sa. Strašne smiešne. Extrémne smiešne. A vidíte môj ksicht? Myslíte si už, že keď zaspíť... ...sihle? Deti, nebojte sa ma. Ja viem byť aj pekný. To iba občas vyzerám otrasne. Ja si robím iba srandu, ja stále vyzerám hrozne. Tú prvú aktuálnu informáciu. Milé deti, videli ste, že ak nepridáte do mrkvového šalátu olej, bude vám to na prd? Vy ste si fakt mysleli, že ja končím? Ty, ale toto sú už aké drzete, decka. Šastá sama, obidvaja. Alebo až traja ľudia pýtajú, prečo to vlastne točím. No, a ja vám na túto otázku veľmi ľahko odpoviem. Točím to, lebo ma to baví. Kde je zvý?